Dobre, padá sem niekto, padá sem jeden chlapec, dvaja, traja. OK, takže sme tu štyria, podľa všetkého. OK, let's do this. Potom si dám FPP. No teraz sa chcem trošku rozohrať, vieš. Aj, vektorček, raz, dva, tri. SKS, no tak chlapci a devčance. SKS-ko s lightweightom. Dobre, ďalšie SKS-ko, ale ja chcem iba na B. Vyskúšal si. Ak to má byť stream snipe, tak bol dosť chabý. Nejakú paniku dostal. Wow! Ty čo si za strelca? Už je vnútri. No ale ty sa nemáš žilovať, keď sa fajti, kamarát. Chápeš? Ježišmaria, tak to si dosť vyfejlil. Ako buď k sebe úprimný chvíľu. Nemôžeš healovať, keď ťa idem pušnúť, veď si počul kroky. Dobre, takže viem, že v Painane sme padali 4. Dvoch som zabil, čo znamená, že ešte jeden by tu teoreticky mal byť. A už ide. Mal karku? Perfektne. Tak počúvaj ma sem. Berem si to AK-čko. A proste to AK-čko sa mi tak vnúcuje do života, že to už musím dať. Adam, ďakujem ti krásne. Aj, mám zónu. Ja som si vôbec neuvedomil. Zóna, chlapci. Jaj, to je zle. A dobre, nie je to vôbec ďaleko, easy. A tu je funkčné auto, perfektne. Tunak sú tie auta dosť pomalé oproti normálnemu PUBG. 10 českých od Freja, ďakujem. OK, idem rovno do ďalšej zóny. Aj, to je nad bootcampom, fúha. Jaj, to je zlé, chlapci. Fúha, to je aj za mnou, aj predo mnou. No nič, ja sa nadopujem najprv a potom pojem sa pozrieť na tú strelbu. Daj mi volake. Woo! Easy kill, sa tomu hovorí. To dostal jednotku, jak nikdy. Aj tento dostal headshot. Na, toto sú tie stream snipy detské. Daj mi náboje sedmičkové, prosím. A dokla vec, toto si uberi. Wow. Ten spray sa musím naučiť lepšie ovládať. Ale ako není to úplná tragédia, ale mohlo by to byť lepšie. Zoberiem si toto, keby sme našli AVM-ko. Veru, tak. Ideme mi ďalej. Wow! To panvica ma zachránila, chlapci. Dobre, ideme si po ten headshot. Pomohol. Toto keď není stream snipe, ľudia, tak... Toto ak nie je stream snipe, tak už nič není stream snipe. Dobre, jeho stlačí zóna. Teba stlačí zóna, ale teda pozri. Ešte jeden chceš? Ja ti ho tam plesknem. Ty čo? Dobre, Gucci dostal. Ten odtiaľ zmizol. Dobre, sú tam obidva. Vy ste spolu? Ne, on ho zabil, dobre. Nevidíme. OK. Healovať si mohol. Mám peknú čapicu. Ešte, že tak. Sa ma zlakol, alebo jak som mal toto teraz pochopiť? To čo sa práve stalo, haló? Dostal paniku proste, typek. Tuto nejaký kemperko sa rozhodol si nehať motorečku. Kde je ten jeden špekulant? Tam si. Dobre, ty ma nevidíš? To mi nehovorí, si ma nevidel. Prečo nehráte so sluchatkami, ľudia? By si ma aspoň počul. Ježiši. Kde ideš? Kade pôjdeš? Čo vymýšľaš? Ty si bot. Ty si bot, že? Dobre. Aha, tu je niekto vnútri. Čau! Fakt nemáte nikto granáty? Ja by som dosť uvítal granát. Aha, ja som už iba proti jednému. No dobra. On má VM-ko.
Ten keď mi dá hlavu, tak fú, neviem, no. Healuje. Si môj kamarát. Idem ho vyskizovať. Idem úplne nikde. Vôbec nevie. Tak chlapci, počúvajte ma. Nejdem s tou panvicou. To je pekné hovno. A za toto, že som dal 14 kg a zabil posledného panvicou, som bronz 5, prosím pekne, hej, aby ste vedeli. Adekvátny rank za tento play, si myslím. OK. Zdravíte, dobré nálade, dúfam, že taký máš dobrú náladu. Mám, len má seré technika občas. Ale to je v pohode, ja som sa s tým už mieril. OK. Ne. Vektor? No, uzinka není tiež zlo. Daj sem. S týmto keď zabijem dneska niekoho chat, tak fú. Dobre, sem padal jeden týpek a z ďalších som už nevidel. To je hore na kopci? Jo. To je hore na kopci. Dobre, nevadí. Dobre, tak ty kopeš a krava. Fú. Oproti liveku to dobre kope. Oj. Neviem vôbec odkiaľ. Ale typujem, že niekde odtiaľ. Á, tu si. Počul som, že máš sedmičky. Daj mi ich. Daj mi bato. OK. Wow. Nie. To je dosť diaľky, typek po mňa. No. Tam je na streche jeden. Keby ho to zabilo. Holy shit. On už je tu. On si úplne myslel, že ma strašne obišiel. On si to úplne myslel, kámo. Ale ako, čo som tam teraz lupol chlapcovi? Dobre, ale ešte jeden mi tu chýba. Tunak bol hore a odtedy som ho nevidel. Takže ešte jeden tu musí byť. Tam je. To neviem, či ale zrovna bol ten istý, lebo ten bol... A tam je! Doriti, dvaja sú! Nie. Nestrieľaj po mne, nestrieľaj, nie. Nemôžeš. Nie, nemôžeš, fakt nemôžeš. Fú, ho. Zase tá webka, môžeš mi toto robiť? Ja sa bojím, čet, a teraz nemám nervy, že nejde webka. Preboha! Keby raz všetko fungovalo ako má, by som bol strašne rád. Nie. Oh my god. Oh. Nemôžeš mi ísť sem teraz, dobre. Kamo, tu je warfare normálne. Nie. Bože. Oh my god. Ukludníme to pre Boha. Posledných 26 nábojov. Moje úbohé chore šartce. Ešte jeden tam je niekde. Ja sa kúkam do četu, skoro som skapal. Odkiaľ po mne páliš, tam si. Dobre, ja som toto ešte neprebil. No jasné. Utekaj, ja si po teba idem, utekaj. Bež. Degeško, Max Pro. A v čom si pro? Vo Fortnite, tunak ti to nepomôže. Haló. Kámo, toto nevyrátam.
To je 100% bot hento, alebo človek, ktorý si oblial shift klavesu, ale ja ho nedám. Vidíš, ako tesne miniem, ja proste nikdy neviem, jak toto mám... Dobre, jedna. OK. Preto mám radšej štvorku, lebo viem, že ten dopad je oveľa iný, keď je to na blízko a viacej blízko. Ja nemám rád hrať na long range, proste, ja to neviem. Ideme sem. 100% tam už niekto campy, ale idem tam. Má tu buginu zaparkovanú, ten je jasný. Ukážeš sami, či budeme sa hľadať, povedz. Je tu. Kámo, skoro som sa posral. Skoro, ale iba. Našťastie, hej. Newbie, newbie, YouTube. Nice. DPčko. Fú. Typek asi aimer. No aj nič moc aimer, hej, keď dostal taký čapak, ale aj tak. Oh my god, oh my god, oh my... No tak hento, ale ten gulomet to fakt nechcem. Sorry ľudia, ale to fakt nedem hneď. I see you. Ah, but he can see me as well. To som tuším, to on dušil, ale dostal. Nikdy toto neodhádnem. Poď. Kámo, mi takú pacol, fú. To je za mnou? Shit. Tam je. Oh! Delus, ty koch... Sám si koch... Pozri, jak si dostal, jak taký koch... Dva dinre za sebou, haló! Dobrý deň, dva dinre za sebou. To je ten? Duklok plus dva viny za sebou? To je on? Presne ten? Aha, okej. Okay. Tak potom áno, potom je to on.